Bravo. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Dobrý večer, milí priatelia. Voľby 2020 máme za sebou. Opona sa zdvihla. Trnavský tajfún zmietol 12-ročnú hegemóniu upadajúceho Smeru, kým Kotlebovcom klesol hrebienok. Drahá nevesta Kolár dostala nečakane bohatý vienok. Zatiaľ, čo Sulík a Kiska prešli s odretými ušami, Trubanovci, Drucker a Harabín budú do parlamentu chodiť maximálne tak na návštevu. No a do minulosti definitívne odkráčali Beblavý, Hlina, Bugár a Danko. Celkovo prepadlo historických vyše 820 tisíc hlasov voličov, ktorí tak nebudú mať v parlamente reálne zastúpenie. No a my sa po minulotýžňovom mlčaní môžeme opäť venovať aj týmto témam. Pani Olga Feldeková. A pani Milan Lasica. Milan Kňažko. Dobrý večer. A Boris Farkáš. No. Ja som sledovala voľby celé to a sledovala som a sledovala som aj po voľbách ich tlačovky. A vtedy hovoril pán Matovič, že ho nahovárali odborníci, aby sa zúčastnil tzv. Kurzov mediálnej komunikácie. A že tam ho naučia reč tela, aj ako často má žmurkať, ako často nemá žmurkať. No a on povedal, že to nechce, že chce ostať prirodzený a dobre to dopadlo. Vďaka tomu možno mal toľko hlasov. Na druhej strane pán Beblavý, ten sa toho zúčastnil, toho kurzu. Odnaučili ho račkovať. Ne. A nedostal sa do parlamentu. Ja teda na jeho mieste pôjdem znova na ten kurz, lebo on račkoval veľmi pôvabne. Že sa vrátim na ten kurz a požiadam ich, aby mi to račkovanie vrátili. To sa vraj nedá. To sa vraj nevracia, tieto veci. Ja som trošku smutný, že vypadol z parlamentu pán Danko. Čo budeme robiť? Milan, ty budeš rozumiem, mať najväčší problém. Ja ti rozumiem, pretože mne bude veľmi chýbať. Tak... Veľmi chýbať a ja teraz ako nekecám, ja každú sobotu pôjdem k stožiaru, položím tam kvetinky. Možno aj zapálim sviečku a sem tam, ak zoženiem aj nejakú výložku, by som dal a poboskal by som. Nebude veľmi chýbať. No ja neviem, či tam bude ten stožiar, lebo on by si to mal zobrať zo sebou. No, samozrejme. Nebude to mať ľahké to zložiť dom ale zase. Bolo veľmi pôvabné, keď po voľbách povedal dôvod, prečo sa jeho strana nedostala do parlamentu, lebo že vraj ľudia sa rozhodovali emotívne a nie rozumom. Tak v jeho prípade to naozaj... Ale ten stožiar by mohol ostať. Ja mám taký plán, že budem tak pri tej tyči ako tie sporo oblečené. Ty? Ja ti rozumiem, ale som prekvapená. Ale... Olinka to má 30 metrov, keď sa necháš vytiahnuť hore. Tam aj sú silné vetry. Pozor, nárazové. To zvládne. Voľby z môjho pohľadu, teda mne nedopadli až tak dobre, ako som očakával. Keď sa na to dívam, tak... Hodnotím to tak, že roky sme volili menšie zlo. Teraz sme si konečne zvolili dobro, ale to najmenšie, aké sa len dalo. A to je strašné. Inak, ja som tiež, asi každý to sledovali, aj ty si, aj ja som sledovala dokonca do rána, ako to dopadne, tie voľby. A sme si SMS-kovali s kamarátmi aj tak veselo, šeli ako však... To sa tak zvykne. A dostala som veľa, naozaj veľmi vtipných, tak vám aspoň zo dve tie SMS-ky prečítam. Jednu od nášho priateľa, pána Karasa, to sa mi veľmi páčilo, lebo mi napísal, Štefana mi bude ľúto, zase vyhral a zase nič. A potom ešte mi prišla taká MMS-ka a tam bol jogurt. Na tom jogurt